Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Brankar. Way that North Carolina can mess up this shot. Oh! 158 kilometers per hour. This man can do no wrong. Look at him beg for mercy when it's mercy that should be begging for him. He has looked death in the eye and said, take your best shot. Otestuj svoje obranné schopnosti v ohňobale, kde tvoji dvaja vidiečania hrajú proti trom ogrom. Ciele? Nedovol ogrom, aby dali 3 góly, bonus nedostal žiadny gól. Tak budeme ovládať týchto dvoch vidiečanov, tak aby zabránili tejto ohňolopte prejsť brankovou čiarou, čím tá lopta zvalí na zem kostru. Kostry vlastne slúžia ako počítadlo gólov. Tak našim hlavným cieľom bude nedostať žiadny gól, aby sme získali aj bonus. Tak musíme získať prístup najskôr tým našim viečanom. Yes, prvý sa volá Burk. A využijeme na to metódu najdi podľa typu. Typ je viečan. Takže táto metóda nám vracia pole. Aby sme získali prístup k jednotlivým prvkom toho pola, musíme použiť ešte aj index. Týmto získame prístup k prvému prvku pola a vidiečana, ktorého tam nájdeme, nazveme Burk. Potom získame prístup k druhému prvku pola, čiže prvku pola s indexom 1. A vidiečana, ktorého tam nájdeme, nazveme Milica. Milicent. Alebo Milicent. Ešte musíme získať prístup aj k lopte. Typ bal. Nájdeme podľa typu lopta. Zaujíma nás iba prvý prvok toho pola, čo je aj jediný prvok toho pola a bude to lopta. No a teraz budeme v cykle Vale True brániť našu svätyňu nasledovne. Zistíme si, akú y-ovú súradnicu má dolná tyč, to je 26, horná 46. Takže budeme to brániť od 26 po 46. Takže ak y má pozícia lopty bude väčšia alebo rovná ako 26 a zároveň y má pozícia lopty, čiže jej riadok bude menší alebo rovný ako 35, tak v tomto prípade presunieme Milicu pomocou príkazu command. Takže ideme presúvať Milicu. Neprikážeme jej, aby utočila, ale aby sa premiestnila. Takže parameter bude move a cieľ presunu, to musí byť objekt, ktorý má dve vlastnosti x. X bude 15, taký je stĺpec, v ktorom sa nachádza branková čiara. A y bude rovnaký, ako je y-ová pozícia lopty. Takže bude v tom istom riadku, ako je lopta, aby ju mohla odraziť. Teraz
nepoužijeme else, pretože tá lopta sa môže dostať aj mimo riadkov, kde je naša branka, buď môže byť nad brankou alebo pod brankou, takže dáme podmienku elif. Môžeme si to skopírovať, len tam pomeníme čísla. Ak pozícia lopty bude väčšia ako 35 a menšia alebo rovná ako 46, tak tento raz budeme prikazovať tomu Vidiečanovi, Burkovi. Takže prvý argument bude Burk, druhým argumentom bude reťazec pohybu v tom istom stĺpci a na riadku, kde sa nachádza lopta. Odoslať. Zatiaľ to funguje. Vidiečania bránia svoju časť bránky. Sme pod tlakom, oslobodzujúci odkop. Milice to ide. Dúfam, že tento ohňobal skončí výsledkom 0-0. Končím túto lekciu, kde sme poprvýkrát pracovali s metodou command, pomocou ktorej môžeme ovládať našich spojencov.